Takže ahojte, vítam vás pri mojom druhom videu. Prvé video malo pozitívne ohlasy, za ktoré vám veľmi pekne ďakujem. A dnes budeme pokračovať vo výslovnosti, budeme si ju precvičovať, upevňovať, aby sme vedeli pekne a dobre nemecky čítať. Chcem vás upozorniť na moju stránku, robím si ju sama, nie je to nič moc, ale tak na začiatok, keby ste chceli niečo bližšie vedieť o mne, o tom, čo si myslím o jazykoch, sú tam nejaké odkazy na nejaké slovníky, na nejaké dobre nemecké stránky. Škola Emily, webnote.sk. No, a teraz ešte som chcela povedať niekoľko vecí na začiatok, ktoré som zabudla povedať v minulom videu. V prvom rade sa chcem ospravedlniť za to, ako píšem. Viem o tom, že píšem škaredo. Snažím sa, ale niekedy mi to ujde. V treťom ročníku na základnej škole som mala dvojku z písania, takže asi naozaj pekne nepíšem. Druhá vec, ktorú chcem povedať k tejto výslovnosti, je, aby ste sa to neučili na spameť. To, čo som hovorila v prvom videu, je to zbytočné. Neučte sa E, I, I. I, E, I. Nie. Ako si najlepšie zapamätať výslovnosť je naučiť sa nejaký príklad. Preto tie príklady uvádzam. A ak si mi nejaký zapamätám, napríklad keď som si zapamätala, že vajce je aj, alebo jeden je ein, už viem, že E, I je aj, tak už to viem použiť aj na všetkých ostatných slovíčkach. Po prípade, ešte čo je dobré, je dobré robiť si ťahák. Môžete mať zošit, ale dobre je mať nejakú takú maličkú kartičku, urobiť si ťahák, napísať si tú výslovnosť a teraz viem, že keď chcem prečítať nejaké slovíčko, nie si som si tým istým, zoberiem si papierik, pozriem na ňo, prečítam. Zbytočne sa to učím na spameť. Na tej mojej stránke teraz ma napadá, sú tam aj slovníky, je tam odkaz na slovníky, ktoré vám pomôžu trénovať výslovnosť. Sú to viacjazyčné slovníky, môžete si tam navoliť, či chcete muža alebo ženu a napíšete si slovo, poprípade celú vetu a ten človek vám tú vetu vysloví tak, ako je to správne. No a teraz už poďme k dnešnému v dnešnej hodine. Ideme precvičiť to, čo sme sa minule naučili. Po prípade, keď už máte niekde na papieriku napísané, čo ako sa vyslovuje, môžeme to teraz skúšať. Takže, prvé, čo bolo, bolo, že EI prečítam ako aj. Takže, skúste si sami, ako by ste prečítali toto slovo, ktoré znamená jedna. Ein. Môj sa prečíta mein. Nie sa povie po nemecky? Nein. Vajce sa povie aj. A teraz ideme na nové slovíčka nejaké, ktoré ste ešte vlastne nikdy nevideli, nepočuli a preto si to môžete skúsiť, či vám to ide. Vybrala som dneska také aj špeciálne niektoré nemecké, také ťažšie slovíčka, pretože nemčina má dlhé slova. Niekedy má aj slovo na celý riadok. Takže skúste, ako by ste prečítali toto slovo. Poviem vám, pomôže vám, toto slovo znamená vedro. Tak, vedro to bude. A prečítam ho ajma. Ajma. A teraz tu mám druhé slovo, veľmi pekné. Hovorili sme si o tom, že toto čítame ako y. A vidíme, že máme to slovo zložené z dvoch. Müll, čo znamená odpad. A ajma, už vieme, že to znamená vedro. Čo myslíte, čo bude znamenať to slovo vedro a odpad? Oznamená to odpadkový kôš a prečítame ho ako Mülleimer. Mülleimer. Nakreslíme si odpadkový kôš. Mal by to bolo trošku iné, tu máme akože odpadky. Mülleimer. Aj, už vieme, že je vajce. Skúste, ako by ste prečítali zmrzlina, sa tak povie, ale povie sa tak aj ľad. Ako prečítame zmrzlinu? Ice. A je to podobne ako v angličtine, len vidíte, píše sa to ináč. Toto tu je zase to, čo sa je v Číne, ale my to máme radi. Je to z maličkých. Skúste, ako by ste si prečítali? Rice. Áno, rice a je to ryža. Ryža. Tak, rice. No ja vidím, že píšem trošku hore, dole, ale tak snaď ide o to, o čom to je. Toto je noha.
pozor, celá noha, áno, pretože chodidlo, alebo chodidlo sa povie ináč, no je trošku smiešná tá noha. Noha, skúste, ako by ste prečítali. Bein, bein, dobre. Toto tu slovo, keďže končí na N, zapamätáme si všetky slovesá, teda ak niečo robí, pýtame sa na slovesa, čo robí, končia na N. A teraz opäť by sme si ho mohli rozložiť na tri časti, aby sa nám ľahšie čítalo. Arbeiten. Arbeiten znamená pracovať. Arbeit bez toho N bude práca. Aha, a zabudla som ďalšiu dôležitú vec. Už ste si možno všimli, že toto je veľkým písmenom. Podstatné mená v nemčine píšeme stále veľkým písmenom. Prečo? Pretože sú podstatné. Áno. Čiže na, ako sa pýtame na podstatné meno, zopakujeme si trošku. Na podstatné meno sa pýtame kto čo. Ako sa pýtame na sloveso, čo robí. Takže podstatné meno budeme písať veľkým písmenom. Ono, každé podstatné meno v nemčine ešte má pred sebou nejaký člen. Der, die alebo das. Ale o tomto si už povieme neskôr. Dneska sa snažíme cvičiť to, čo sme sa naučili minule. Čiže toto bude pracovať. Arbeiten. Pozor, pokračujem ďalej, ale čo už sa mi zmenilo? EI sa mi zmenilo na IE. A to už vieme, že sa číta ako I. Takže, pivo, prečítam ako Bier. Tu prečítam ako Hier. Nikdy prečítam ako, skúste, ni, hlboký, prečítam ako hlboká voda, hlboká studňa, ako tief, tief, ležať, vidíte, končí na N, skúste, ako by ste prečítali, liegen, a toto znamená vážiť, skúste, ako by ste prečítali, wiegen, liegen, wiegen. A mám tu ešte dve slova, ktoré sa mi nezmestili. A to je, to bude trošku také zamerané opatrovateľsky. A tieto sa snažím vyberať také slova, ktoré by mohli byť dobre pre opatrovateľky, ale vlastne aj pre každého, veď pracuje každý. Každý, keď bude chcieť si objednať rýžu, tak bude potrebovať, ako sa povie, rýža. Čiže všetky slovička sa nám stále zídu. Skúste si ešte, ako by ste prečítali toto slovičko. A ešte máme jedno. Skúste si sami. Ja vám nakreslím, čo to je. Takže toto tu. Dúfam, že sa mi to podarí. Teraz už také nie sú, už máme len elektronické, toto je teplomer. Teplomer. A ak má niekto horúčku, pozor, teplota je temperatúr, ale ak má niekto horúčku, tak má už fíba. Fíba, horúčka. A tak ako som kreslila pred chvíľou nohu, skúsim to ešte raz, toto je možno trošku aj lepšia. Táto časť nohy sa povie kní, a čo je to? Koleno. Kní. Dobre, takže máme aj a i. Ďalej sme mali EU a s dvoma bodkami U, ktoré sa čítajú ako oj. A máme tu slovíčko. Skúste. Hojte, dnes, noj, nový. Skúste ďalej. 9 sa povie noin. A teraz ideme nové slova, vám napíšem a skúste si sami čítať. Ako by ste prečítali toto, ako by ste prečítali toto, to možno aj poznáte. To je taký známy psychoanalytik. Takže skúsime neun Freund. Freund je priateľ. Freund. A ak poznáte Sigmunda Freuda a podľa neho si môžete zapamätať aj to, že EU bude oj, Sigmund Freud neznamená nič, ale ak pridáte E, tak Freude bude znamenať radosť. A teraz skúsime také ťažšie slovíčko som vybrala. Dúfam, že ste... Ešte raz. Také je ťažšie. Auf. A teraz skúste, predstavte si, že toto uvidíte v slovníku.
toto slovičko uvidíte v slovníku, ako by ste ho prečítali? Znamená to upratovať. Upratovať. Toto je pekné opatrovateľské slovičko. No, keď viem, že toto mám čítať ako oj, rozdelím si, skúste si stále nejak rozdeliť. Takto. Prečítam ho ako aufräumen. Aufräumen znamená upratovať. Ešte raz. Aufräumen, upratovať. Pozor, je to také špeciálne sloveso s odlučiteľnou predponou. To auf, potom, ak budeme ho používať vo vete, pôjde na koniec. A ďalšie slovičko, tiež také trošku komplikovanejšie. Ak ste v obchode a potrebujete s niečím poradiť, tak budete hľadať predavača. A skúste, opäť preložíme si, rozložíme si na tri časti. V čítam ako F. A U čítam ako OJ. A s dvoma bodkami. Takže skúsime. Verkäufer. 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 Čiže, ak budete potrebovať predavača, budete hľadať koho? Verkäufer. Verkäufer. Máme dve krásne slovička nemecké. Aufräumen a Verkäufer. Upratovať a predávač. Tak. Potom sme mali ďalšie. A to boli H, ak si pamätáte. Mali sme ukážkové slovičko Hahn. A znamenalo to kohútik alebo aj kohúta. A vraveli sme, že H na začiatku slova čítame, ale v prostriedku nám slúži ako dlžeň. Takže skúsime. Skúste si prečítať. Toto je rok. Jar. Toto znamená viac. Mier. Toto znamená múka. Tu sú už úplne malinké, není to rýža, sú to iba maličké. Čo je to teda? Miel. A starší si možno pamätajú nemeckého kancelára, ktorý sa volal Helmut Kohl. Čiže sa volal, ja vám to skúsim nakresliť, nie je to šalát, ale je to kapusta. Helmut kapusta sa volal. Zapamätáme si, Helmut, nečítam, Helmut Kohl. A teraz také tiež trošku možno zložitejšie slovo, opäť, ale tiež dôležité. Ak budem cestovať, nebudem cestovať autom, ale budem cestovať vlakom, vystúpim na, skúste, nečítam, toto bude dlžeň, Bahnhof. Bahnhof a znamená to železničná stanica. Bahn je železnica, hof je dvor. Preto toto čítam ako H, áno. Skladá sa z dvoch slov, Bahn a Hof. Železničný dvor, ako keby. A ešte mám jedno slovíčko, ktoré je podstatné. Skúste si ho prečítať sami. Wohnen. Wohnen a znamená bývať. Takže. Zopakovali sme i, zopakovali sme oj a zopakovali sme h. A pokračujeme ďalej. Ideme na v a z. Takže vieme, že v čítame stále ako f a z čítame stále ako. To si spomenie, skúste odpovedať, alebo pozrieme sa do slovníčka. Ak uvidím nejaké slovo, napríklad zapamätám si slovo suka, čiže z v nemčine stále čítam ako s. No. Takže my sme mali slovičko otec, vieme, že sa bude čítať, skúste, fáta. Od, keď od niekaj pochádza, alebo má titul, píše tam von, my to prečítame, fón. Keď je niečoho veľa, tak je to fíl, fíl. A teraz máme ďalšie pekné slovo. Skladá sa, alebo je odvodené od slova heiraten, čo znamená vydať sa, oženiť sa. V nemčine je to jedno, oni nemajú rozdiel medzi vydať a oženiť sa. A ak som sa už oženil, alebo vydala, tak som, a teraz skúste, takto by sme si to mohli rozložiť, verheiratet. Verheiratet, čiže verheiratet. Verheiratet.
vydatá, ženatý. Verheiratet. A mám ďalšie krásne nemecké slovičko. To zase, ak by ste písali nejaký životopis, alebo by ste boli na nejakom pohovore a teraz sa vás budú pýtať, aké máte vlastnosti, prečo vás máme prijať a vy poviete ich bin. No a opäť by som si to rozdelila takto. Ich bin zu verlässig. Ich bin zu verlässig. Znamená to, som spoľahlivý. Na zodpovedný máme iné slovičko. Ich bin zuverlässig. Znamená, som spoľahlivý, spoľahlivá. Zuverlässig. Pekné nemecké slovičko. Takéto slovička tam sú. Potom máme ešte ďalšie slovo. Ak mám pohár a pohár môže byť plný, tak to je voll. Voll. Pohár je plný, voll. Pozorám, čo tam ešte mám. A mám ešte ďalšie pekné slovičko, ktoré je dôležité. Skúste. Chcete sa dozvedieť, ako poviete, že nerozumiete. A uvidíte v slovníku, že máte tam takéto slovo. Ako by ste ho prečítali? Opäť je dobré si ho rozdeliť. Toho nebudeme čítať, čiže bude verstehen. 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 Rozumieť. Ak chcete povedať nerozumiem, poviete ich verstehen nicht. Verstehen. Áno, rozumieť. A teraz by sme si pocvičili iba také, to vlastne viete, že dvojité V je V. Takže napríklad veľa nemeckých miest sa volá ako Wald, časť toho, čiže Wald, les. Áno, určite. Alebo Bier už vieme, tak sa naučíme aj ako sa povie víno. Skúste. E ako aj, Wein. Dobre. Takže V. Teraz ideme na Z. Z. Ukážkové slovičko sme mali cuka, cán, zub a cén, myslím, ak sa dobre pamätám. Čiže ideme cuka, Z je C, áno. Cuka, zub je cán a 10 sa povie cén. A teraz si skúste sami. Je toto také pekné. Ako by ste prečítali, ja vám nakreslím, čo to je. Snáď to pochopíme, čo to je. Mala by to byť čiapka. Čiapka. Mütze. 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 Čiapka. Mütze. Potom máme huba. Jedna, áno. Skúste, ako by ste prečítali. Nakreslíme hubku. Pilce. Veľa hub, pilcen. Pilce. A teraz, keby to bolo žlté a je to kyslé, tak je to, ako by ste prečítali, citróne. Citróne. A opäť sa vrátime k tomuto krásnemu slovíčku. Z je C, sú verlässig, spoľahlivý. Takže, co by sme mali? A mám tu ešte S. S. S, čo vieme o S? Vieme, že S čítame ako Z s výnimkou šp a št. Takže, skúsim vám to pomiešať a uvidíme, či budeme vedieť. Takže, zalát, slovičko už poznáme. Špet, slovičko už poznáme. Miešam, áno, dávam dohromady S aj Z aj St. Toto neviem, či som vám písala. Štát. Mesto. Tak, toto bude určite nové slovičko, aspoň myslím. Skúste, ako by ste si ho prečítali. Gesicht. Gesicht. A znamená to tvár. Pomôžeme si slovenským ksicht. Gesicht. Tvár. Teraz napríklad si dáme slovičko. Skúste si prečítať. Spazieren.
špacírn, prechádzať sa. A teraz si dáme slovíčko. Neviem, či som vám hovorila o tejto špeciálnom, o tomto špeciálnom písmene. Je to o strese. Skúste. Ak sa vás bude niekto pýtať, ako máte adresu. Ak budete potrebovať povedať niekomu adresu, použijete slovo Strasse, čo znamená ulica. Áno. Pozor, je to konkrétna ulica, na ktorej stojím. Ak sa chcem pozrieť, čo sa mi tu celkom hodí, mám slovíčko, skúste, ako by ste si to prečítali. A ak vidím svoju tvár v odraze, tak je to čo? Zrkadlo. A to sa povie špígel. Špígel. Zrkadlo. Špígel. Rozmýšľam, čo by sme ešte mali napríklad. Skúste si prečítať. Sonne znamená slnko. Ak sa učím, to je iné slovíčko, ale ak niečo študujem, tak použijem slovíčko, skúste prečítať. Studieren. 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 A ešte si dáme niečo, napríklad keď som chorý a opak som zdravý. Som už zdravý, ako prečítate? Gesund. Takže ešte raz. S same je z. Šp je, sp je šp. Štát je št. Štráse. Špacíren. Ale to stojí samo, takže je zone. Ale tu je študíren. A potom sme ešte mali, že sch sa číta ako š. Tak si dáme príklad. Teraz nám začala nedávno šule. Škola. Máme také známe slovo aj v slovenčine. Skúste, ako by ste prečítali. Šnicel, rezeň. A ak by sme hľadali topánky, chceli by sme si ich kúpiť. Skúste, ako by ste prečítali. Šue. Šue. Dobre. Takže, to by bolo všetko jednotlivé. A teraz nám pomiešam všetky slovíčka a skúsime si to, či nám to pôjde. Áno, ja vás nechám, napíšem každé slovo, vy si skúste, ako by ste si ho prečítali. A ja vám to potom poviem. Takže, skúsime, áno, skúste, ako by ste prečítali toto slovo, ako by ste prečítali toto slovo, ako by ste prečítali takéto pekné nemecké slovo. Ja vám hneď aj nakreslím, čo to bolo, aby ste si spomenuli. Ďalej, takéto slovo, čo znamená priateľ. Akoby, teraz nám nejde o to, aby ste sa ich učili, tie slovička. Skôr nám ide o to, aby ste ich vedeli prečítať, aby ste ich prečítali správne. Potom máme ďalšie takéto pekné slovo, čo znamená, že je vydatý alebo ženatý, vydatá alebo ženatý. Toto sme si dneska neopakovali, ale už by ste ho mali vedieť prečítať. To je cibuľa. No, cibuľu veľmi neviem nakresliť. Toto by sme tiež mali vedieť. Toto je Helmut, ktorý sa volal ako, keď bol kancelár. Ak má niekto horúčku, tak má čo? Ak má niekto boľavý zub, tak sa povie, že má čo. Ak budete hovoriť svoju adresu, ako poviete toto slovo. Ak budete chcieť ísť na prechádzku, ako poviete, ako prečítate toto slovo. Ak bude niekoho bolieť noha, alebo ju bude mať zlomenú, alebo niečo také, tak to bude ako. Ak chcete povedať, že prídem dnes, alebo dnes budem variť. Ako prečítam toto slovíčko? Keď budete chcieť povedať, že nerozumiete, alebo že rozumiete dobre, ako prečítajte toto krásne slovíčko? Ak pôjdete na huby, alebo budete chcieť povedať, že huby nemáte radi,
ako to bude. Ak budete chcieť ísť cestovať a budete cestovať vlakom, čo budete hľadať v meste? Pozor, toto ho čítame normálne. Ak budete upratovať, ako sa to povie, skúste. Ak sa vás pýtajú, či ste, aké máte vlastnosti a vy chcete povedať, že som spoľahlivá, tak ako sa vyjadrite, že ste spoľahlivá? Ak budete hľadať prácu alebo budete chcieť pracovať, tak ako sa povie pracovať? Skúste, ako by ste to prečítali. Ak budete hľadať predavača, dáme si ešte jedno, snáď sa nám to zmestí. Ako prečítajte toto pekné slovo? Ak sa budete chcieť hrať, ako prečítate toto? A budete chcieť povedať, že niekde bývate, použijete toto. No, skúsme. Takže, skúste si sami ešte raz. Takže, ideme. Toto by sme prečítali ako neu. Sečítam ako z, prečítame to ako zelát. Odpadkový kôž, prečítam ako Mülleimer. Priateľ je Freund. Hrať sa, neviem, či sme to niekde spomínali, sa povie Spielen. Spielen, to možno vedia deti, keď hrajú nemecké hry na počítači, že je to Spiel, je hra. Spielen. Ak som ženatý vydatá, tak som Verheiratet. Verheiratet. Ak idem robiť polievku, tak potrebujem cibuľu, zwiebel. Ak si chcem dať pivo, tak čo? Dám si bír. Helmut bol kol. Ak má niekto horúčku, tak má fíba. Ak ma bolí zub, tak je to cán. Moja adresa je, dajme tomu, neviem, Štefaníková štráse. Idem na prechádzku, čiže idem špacíren. Ak ma bolí noha, bein. Dnes je heute. Rozumieť je verstehen. Ich verstehe nicht. Huba sa povie pilce, huby. Stanica sa povie Bahnhof. Upratovať sa povie aufräumen. Som spoľahlivá. Ich bin zuverlässig. Pracujem. Môžeme podať pracujem spoľahlivo. Ich arbeite zuverlässig. Arbeiten pracovať. Arbeit práca. Hľadám predavača. Ich suche Verkäufer. Verkäufer. Spielen máme už dvakrát, spielen nepotrebujeme a bývam ich wohnen, alebo wohnen sa povie bývať. Tak, dúfam, že to video nebude príliš dlhé, že sa bude dať umiestniť na YouTube. Toto by bolo k vyslovnosti, nebudem sa k tomu už vrácať. Majte taký papierik, majte ťahačik. Ďalej už nebudeme sa učiť čítať, ale budeme sa učiť, už, aby sme vedeli sa vyjadriť po nemecky. Budeme sa učiť, ako sa povie ja, ty, on, ona, ono, ako povie ja mám, ako povieme ja som, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže ďakujem vám za vašu pozornosť, že ste to vydržali pozerať tak dlho a prajem veľa chuti do učenia nemčiny. Ahojte!